Ahojte a vitajte pri ďalšom videu na kanáli Tvoj zdravý život. Detoxikačné čaje sľubujú očistenie organizmu, odstránenie toxínov, lepšie trávenie, viac energie a niekedy dokonca aj rýchle chudnutie. Znie to lákavo. Stačí si ráno alebo večer uvariť čálku čaju a telo sa údajne začne zbavovať všetkého zlého, čo sa v ňom za posledné mesiace nahromadilo. Ale funguje ľudské telo naozaj takto? Dokáže špeciálny čaj vyplaviť toxíny z organizmu? Alebo ide predovšetkým o dobre zvládnutý marketing? Dnes sa na detox čaje pozrieme trochu bližšie. Vysvetlíme si, ako sa naše telo v skutočnosti zbavuje nepotrebných látok, čo môžeme od bylinných čajov reálne očakávať a na čo si pri rôznych detoxikačných kúrach dávať pozor. Začnime tým najdôležitejším. Naše telo má vlastný detoxikačný systém a pracuje 24 hodín denne. Hlavnú úlohu zohrávajú pečeň a obličky. Pomáhajú spracovávať a odstraňovať látky, ktoré organizmus nepotrebuje alebo ktoré by mu vo väčšom množstve mohli škodiť. Zapájajú sa však aj pľúca, tráviaci systém a ďalšie orgány. Inými slovami, naše telo nečaká na pondelkové ráno, kým si spomenieme, že sme si kúpili detoxikačný čaj. Pracuje neustále. Pečeň je v tomto smere mimoriadne dôležitá. Spracováva množstvo látok, ktoré prijímame v potrave, nápojoch alebo liekoch a premieňa ich na formy, s ktorými si organizmus dokáže ďalej poradiť. Obličky zase filtrujú krv a nepotrebné látky následne odchádzajú z tela, najmä močom. A práve tu vzniká prvý problém s pojmom detox. Keď výrobok tvrdí, že odstraňuje toxíny, mali by sme sa opýtať, aké konkrétne toxíny? Často sa to totiž vôbec nedozvieme. Slovo detox znie veľmi presvedčivo, ale bez presného vysvetlenia môže znamenať prakticky čokoľvek. A teraz prichádza otázka. Znamená to, že všetky detox čaje sú úplne zbytočné? Nie. Čaj môže byť súčasťou zdravého pitného režimu a niektoré bylinky obsahujú látky, ktoré môžu mať určité priaznivé účinky. Napríklad meta môže niektorým ľuďom pomôcť pri tráviacom diskomforte. Zázvor sa často používa pri nevoľnosti a harmanček je obľúbený najmä večer pre svoje upokojujúce vlastnosti. Zelený čaj zase obsahuje polyfenoly a ďalšie bioaktívne látky. To všetko sú však konkrétne vlastnosti jednotlivých rastlín. Nie je to dôkaz, že čaj dokáže z tela vytiahnuť toxíny. A v tom je veľký rozdiel. Ak vám šálka nesladeného bylinného čaju pomôže vypiť viac tekutín, môže to byť dobrý návyk. Ak ním nahradíte niekoľko pohárov sladkého nápoja denne, môže to byť ešte lepší krok. Ale nepotrebujeme tomu hovoriť detoxikácia. Je to jednoducho zdravšia voľba. Veľmi často sa detox čaje spájajú aj s chudnutím. Človek začne piť špeciálny čaj a po niekoľkých dňoch váha skutočne ukáže o kilogram menej. Aha, tak predsa to funguje. Lenže pozor. Pokles čísla na váhe nemusí znamenať, že človek stratil kilogram telesného tuku. Niektoré detoxikačné zmesy obsahujú bylinky s močopudným alebo laxatívnym účinkom. Človek tak môže stratiť viac vody alebo častejšie navštevovať toaletu. Hmotnosť krátkodobo klesne. Telesný tuk však týmto spôsobom jednoducho nezmizne. Keď sa množstvo vody v organizme vráti do normálu, môže sa vrátiť aj číslo na váhe. A ak čaj spôsobuje hnačku, určite to nie je známka toho, že z vás práve odchádzajú všetky toxíny. Je to skôr signál, že tráviaci systém má momentálne celkom rušný pracovný deň. Pri detoxikačných produktoch preto treba sledovať ich zloženie. Prírodné totiž automaticky neznamená bezpečné. Aj rastliny obsahujú biologicky aktívne látky. Niektoré môžu ovplyvňovať účinok liekov, iné nemusia byť vhodné pri určitých ochoreniach a ďalšie môžu pri nadmernom užívaní spôsobiť zdravotné problémy. Opatrní by mali byť najmä ľudia, ktorí pravidelne užívajú lieky, majú chronické ochorenie, problémy s obličkami alebo pečeňou, a tiež tehotné či dojčiace ženy. Ak si nie ste istí konkrétnou bylinnou zmesou, je rozumné poradiť sa s lekárom alebo lekárnikom. Ďalším populárnym tvrdením je, že detox čaj prečistí črevá. Ani tu nie je potrebné predstavovať si čreva ako starú vodovodnú rúru, ktorú musíme raz za čas poriadne prepláchnuť. Zdravé črevá majú svoje prirodzené mechanizmy fungovania. Pre ich zdravie je omnoho dôležitejšia dlhodobá strava s dostatkom vlákniny, primeraný príjem tekutín, pohyb a celkový životný štýl. Ovocie, zelenina, strukoviny, celozrnné potraviny, orechy a semená urobia pre tráviaci systém pravdepodobne viac ako niekoľkodňová zázračná kúra. A čo pocit ľahkosti, ktorý ľudia počas detoxu často opisujú?
Ten môže byť úplne skutočný. Dôvod však nemusí byť samotný detoxikačný čaj. Predstavte si človeka, ktorý sa rozhodne na týždeň detoxikovať. Prestane piť alkohol, obmedzí sladkosti, je menej priemyselne spracovaných potravín, začne piť viac vody a čaju. Dopraje si viac zeleniny a možno začne aj pravidelne chodiť na prechádzky. Po týždni sa cíti lepšie a povie si: ten detox čaj je fantastický. Lenže čo ak sa cíti lepšie hlavne preto, že celý týždeň žil zdravšie? To je oveľa pravdepodobnejšie vysvetlenie a toto je veľmi dôležitá myšlienka. Nemusíme kupovať špeciálny produkt, aby sme svojmu telu pomohli fungovať správne. Môžeme podporovať orgány, ktoré prirodzené spracovanie a vylúčovanie látok zabezpečujú každý deň. Ako? Začnime obyčajnou vodou. Primeraný pitný režim pomáha obličkám vykonávať ich normálnu funkciu. Netreba však na silu vypiť obrovské množstvo vody len preto, že niekto na internete povedal, že čím viac, tým lepšie. Ani pri vode toto pravidlo neplatí. Ďalším krokom je pestrá strava. Dostatok zeleniny, ovocia, strukovín a celozrnných potravín dodáva telu vlákninu, vitamíny, minerály a množstvo ďalších prospešných látok. Veľký význam má aj pravidelný pohyb. Nemusíte každý deň behať maratón. Svižná prechádzka, bicykel, plávanie alebo obyčajné cvičenie doma sú omnoho dôležitejšie ako jednorázová detoxikačná kúra. Nezabúdajme ani na spánok. Počas spánku prebieha množstvo regeneračných procesov a dlhodobý nedostatok kvalitného spánku môže negatívne ovplyvňovať celé naše zdravie. A samozrejme, je rozumné obmedziť veci, ktoré organizmu skutočne škodia. Napríklad nadmernú konzumáciu alkoholu a fajčenie. Je trochu paradoxné vypiť večer veľa alkoholu a ráno sa ho pokúšať vyčistiť detoxikačným čajom. Naše telo by pravdepodobne ocenilo skôr to, keby sme mu tú prvú časť programu odpustili. Existujú však situácie, keď je detoxikácia skutočný medicínsky pojem. Napríklad pri niektorých otravách alebo pri liečbe závislosti. To je však úplne iná situácia a patrí do rúk zdravotníkov. Nemá veľa spoločného s čajom z internetovej reklamy, ktorý sľubuje, že vás za 7 dní zbaví všetkého zlého. Takže, aký je verdikt? Detox čaje môžu byť príjemnou súčasťou pitného režimu, ale predstava, že sami o sebe vyčistia zdravému človeku telo od neurčitých toxínov, je skôr mýtus než vedecky podložený fakt. Niektoré bylinné čaje môžu mať konkrétne priaznivé účinky. To však nie je to isté ako zázračná očista organizmu. Ak vám určitý čaj chutí, jeho zloženie je pre vás vhodné a pijete ho v primeranom množstve, pokojne si ho doprajte. Len od neho neočakávajte prácu, ktorú už každý deň vykonávajú vaša pečeň, obličky a ďalšie orgány. A možno práve toto je najlepší detox, ktorý môžeme svojmu telu dopriať. Menej alkoholu, menej fajčenia, rozumná strava, dostatok pohybu, kvalitný spánok a primeraný pitný režim. Nie je to také lákavé ako nápis 7-dňový superdetox na farebnej krabičke. Má to však jednu veľkú výhodu. Dáva to oveľa väčší zmysel. A čo vy? Napíšte nám do komentára. Skúšali ste už niekedy detoxikačný čaj a pocítili ste nejaký rozdiel?